zdravím. Určite žiadnemu fanúšikovi Forta neuniklo, že tu máme ďalší update. Je to update 3.5. Poďme si povedať, čo je tam nové. Je cez 8 giga alebo tak nejako. Kvôli čomu je taký veľký? Je to kvôli tomu, že ide na každú platformu. Či je to mobil, či je to konzola, či je to PC. A je tam veľmi veľa bugfixov. Jedná sa o Save the World, jedná sa o Battle Royale a celkovú overview, celkovú zmenu niektorých súčastí hry. Preto je tak obrovský. Ale najdôležitejšie veci, ktoré stoja za zmienku, a nie je z ich zas až tak veľa, si poďme vymenovať, že o čo sa vlastne jedná. Prvé, čo je dôležité, tak content creators pridali replay. K tomu si povieme niečo, ale za chvíľu. Ideme teraz k tomu najdôležitejšiemu, a čo je nový item, a to je samozrejme Pulse Granát. Pulse Granát v podstate, ako som včera už vo videu ukazoval, jedná sa o to, že nájdete granát, ktorý vám postaví automaticky base-ku, ako vidíte vo videu, mala by mať 3 poschodia, mala by byť zo železa. S tým, že tá rýchlosť toho stavania pravdepodobne asi bude klasická, ale jednoducho je to dosť veľmi OP, čo sa týka na záverečnú sekvenciu hry, po prípade, keď dajme tomu, že hráte skvody a ste sám a jede na vás celý skvod, tak máte aspoň nejakú tú zábezpeku a tak ďalej a tak ďalej. Či to bude veľmi OP alebo nie, ukáže samotná hra. Čo sa týka módu, tak pridali 50 na 50, samozrejme, že ten raket skončil, teraz tu máme mod 50 na 50, ktorý sa vrácia, pretože už raz bol v tejto hre. Klasika, jeden autobus z jednej strany, druhý autobus z druhej strany, 50 členov, idete proti sebe a posledný vyhráva, nič nové, 50% šanca na výhru, takže smelo do toho, to je momentálne update, ktorý bude teraz, respektíve mod, ktorý bude teraz. Ďalšie veci, ktoré sú absolútne nové, v tejto hre prichádzajú nové 4 skiny, je to Cyberpunk Heroes a tie skiny môžete vidieť tu na tom obrázku. K tomu samozrejme prichádzajú aj adekvátne zbrane, ktoré budú mať neonový efekt, respektíve budú pravdepodobne svietiť alebo svetielkovať alebo čokoľvek, pretože každá tá zbraň, ako vidíte, má nejaké tie neóny na sebe. Čiže to sú zbrane. Čo sa týka ceny, čo sa týka toho, ako prídu, všetko nájdete v obchode, všetky informácie, takže keď si zapnete hru, stiahnete update, tak tam to potom uvidíte. Základné veci, bugfixy, či už audiofixy alebo environment, to čo stojí za zmienku, tak to nebudeme riešiť, to čo stojí za zmienku sme si v podstate povedali, ideme k tomu dôležitému, čo sa bude týkať Battle Royale. Samozrejme Save the World dostal tiež obrovský update, ale keďže ja tú časť hry nehrám, tak tomu sa vyjadrovať veľmi nebudem, ale pokiaľ idete na ich stránku, tak môžete si nájsť sekciu Save the World a pokiaľ vidíte, tak je tam toho naozaj veľmi veľa. A menovať to tuto by sme tu boli naozaj 3 dní a nestojí to za to. Ideme teda k samotnému Battle Royale, čo je pravdepodobne asi najhranejšia zložka hry. A to je nový replay systém. Do hry prichádza replay systém, to znamená hlavne dobrá správa pre youtuberov a podobných ľudí, ktorí radi ukladajú svoje epické meče alebo proste nejakú tú epic fight, ktorý zažijete tej hre a tak ďalej. Budete mať rôzne možnosti, či už vracať dopredu, dozadu, spomalať a tak. Budete mať rôzne možnosti uhlov, čiže vy si budete môcť vyberať to, ako sa budete na tú postavu pozerať. Či si zvolíte určitý spôsob z dronu, či bude následovať, alebo bude jednoducho atačnutý, čiže uvidíte ako ten klasický gameplay, alebo budete mať free pohyb okolo tej danej postavy. Je to čisto na vás, môžete si pozrieť aj normálne klasický ten gameplay, tak ako ste ho hrali. Tých možností je tu naozaj veľmi veľa. Budete si môcť zvoliť aj nejakú tú cinematic kameru, to znamená, že či už exposure alebo clonu, jednoducho zaostrenie na diaľku, na blízku a tak. Celkom zaujímavá vec a myslím, že ako som spomínal, youtuberi budú hlavne z toho nadšení. Čo sa týka zbraní, ako som hovoril, Portu Fort Granat pridaný, o tom sme si povedali. Na konci tohto videa nájdete aj link na to, keby ste si chceli pozrieť viacej. Dôležitá vec, čo zmenili, je Guided Missile. Bola zmenená, respektíve nerfnutá rýchlosť, je o 15% pomalšia. Čiže už nebude tak rýchlo lietať, a čo je dôležité, že tak ten turn rate, to znamená, že spôsob zatačenia s tou raketou bude oveľa ťažší, pretože bude o 75% znížený. To znamená, že tá raketa, ako bola doteraz OP, by už tak fungovať nemala. Pravdepodobne aj to vozenie bude odteraz trošku ťažšie, ale stále je hre, stále možné využiť, je len na vás, ako šikovne sa k tomu postavíte. Dôležitá vec, čo sa týka ďalšieho updateu, respektíve ďalšej zmeny, je to, že niektoré zbrane, ktoré mali slow rate of fire, to znamená, že ktoré strieľali pomalšie, budú mať zmenený ten quick change. To znamená, pokiaľ budete prechádzať z tej zbrane na druhú, že jednoducho si meníte zbrane, tak niektoré sa budú switchovať rýchlejšie, niektoré sa budú switchovať pomalšie. Zbrane, ktorých sa to týka, to máte tuto vypísané, takže je len na vás, ako to budete využívať. Treba sa na to pripraviť, treba si to vyskúšať, že jednoducho napríklad z brokovnice budete prepájať na revolver alebo niečo také, tak to pôjde proste pomalšie, ako to išlo predtým a tak ďalej.
Čo sa týka vending mašiny, bola trošku upravená, niektoré veci sa vám budú, dá sa povedať, že niektoré veci, šanca na drop niektorých vecí bude znížená, niektorá o dosť, niektorá menej, percenta sú na stránke, menovať to nemá zmysel, čísla by vás len zbytočne zahltili. V podstate to je asi tak všetko, čo stojí za zmienku. Samozrejme, ako som hovoril, sú tam úpravy na mobily, sú tam úpravy na konzoly, takže tento update je kvôli tomu taký obrovský, že tam tých aktualizácií bolo veľmi veľa. Ale tie najdôležitejšie veci, ktoré sa týkajú samotných hráčov Battle Royale, tak je ten nový granát, je ten replay, sú tie nové skiny, nové zbrane. Samozrejme, to switchovanie tých zbraní, to je také asi najpodstatnejšie, čo stojí za zmienku. To je odo mňa momentálne všetko, pokiaľ som na niečo zabudol, alebo tak, kľudne napíšte do komentov, budem rád a vidíme sa, dúfam, pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct ja. Tak to řekni. Dadi, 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 dadi. To je kon...